Tu sú babi a ja a oni tam teda chalani sedia v kuchyni. Áďa, že no, umývam riadí. Farmárka umýva riadí. Neviem. Zakričať na nich. Však som tam bol im to povedať, ale to nič. Najviac ako Michal, on dosť je to taký, prípada mi taký dosť nervózny a on ale zase teraz s tými zubami, blomba mu vyskočila, začal jesť mäso tu, tak má také možno, že problémy. Počúvajte, mňa boli zuby, ja štrajkujem. Oni tu doteraz všetci sedia a robím až čas bolavým zubom. Ja už budem sedieť a boleť zub čakať na doktora. A čo robíš? Idem priviazať kozy, vidíš? Mám ich sem dneska tu hore. My ideme zobrať kozy. Tak doneste ich sem. Ježiš, dúfam, že ma nepovláči. Mišo, to povedz kozám, nech ich dovedie sem, ty babi. Kto tu dal ten čaj? To neviem, čo to tu je, už je s bylinkami. To sú staré, či tak si len to tam dali, či čo to je? Potrebujem inú zmenu tiež, ako ja tu som tu už 2 týždne v kuchyni a teším sa, že bude zvolený nový farmár a proste ja budem protestovať, že chcem ísť tiež ku zvieratám alebo do zahradky, kde alebo niekde. Ty budeš farmárka, nebo čo sa bojíš? Nebudem ja farmárka. Vidíš. No dobre, ale prečo nechceš byť farmárka? Ty, že na jednu stranu vieš to zorganizovať, na druhú stranu nechceš robiť farmárka. Lebo vy nepočúvate, preto nechcem Ale byť. to nie je, že nepočúvame, to je len o to. Ale však vidím 2 týždne, ako sa správate. Ako 2 týždne tam stáť pri tej peci, tak dostoje, ale nejdem akože, že mám nejakú krivdu alebo čo. Nech si to každý vyskúša, lebo napríklad sa môže stáť, že čo keď ja vypadnem a oni čo tu potom pomrú? Chceš povedať napríklad, že ja, keď mi niekto povie, že potrebujem vodu, lebo ja tiež nemôžem mať oči aj tu vzadu a vidieť, že tu potrebuje 2 kyble vody a že tá kráva uteká a tam nie je poliaty sklení. Ja keď vidím, tak to urobím, vieš? Sú tu ľudia, ktorí to vidia a nerobia a sú tu ľudia, ktorým je to povedané a nerobia, vieš? Doposiaľ si bola tu v kuchyni 2 týždne, že máš takú autoritu, že keby si bola aj tou farmárkou týždňa, tak si povieš, ráno budeme stávať všetci spolu, ja budem v kuchyni jeden deň, na druhý deň bude v kuchyni niekto druhý. A to ide len o to, že my si tu musíme urobiť systém, ktorý sa dodržiava. A to je aj o tom, že ľudia aj nie len že robia, ale že aj rozmýšľajú pri tom, vieš. Variť vie každý, ste vyspelí ľudia, či žena, či chlap, nie to je jedno. Som tu neprišla ja, že za kuchárku. Ty si sa postavila do tej roli, vieš? Tak postavila, vieš, ale nikto mňa sa nepýtal. Raz sa najedli a ty už tu var. Nelezie mi na nervy tráviť veľa času v kuchyni, ale dobre by mi padlo, keby som mohla zrobiť aj niečo iné. Trošku sa prejsť s huskami a posrandovať a také proste. A ja by som sa mohla trebárs na druhý deň zase tam vrátiť do tej kuchyne, alebo aby tam zase týždeň, ale trošičku tak. Čisté tričko nemám, bo celý deň tie handry vyváram. A takto si zoberie bielu plienku na mlieko a utiera s tou, neviem čo. Pozrite sa, nech sa páči. Toto je zem asi povytieraná, hodená tu pri čerstvo podojenom mlieku. A neviem si teraz tak pospomínať, ale si myslím, že určite mám nejaký prínos na tú farmu. Jakub, hej, on sa musí vstúpiť sám do svedomia, vieš, pokiaľ si nevstúpi, OK, on bude tu taký článok, že, vieš, proste, keď má ten pocit, že to netreba, OK, proste, takže potom nejde za tým, vieš, ja každý by mal vedieť sám, čo treba robiť. Mal som si vstúpiť aj Mišo do svedomia, vie, že je najlepší s tými kráľmi, tak prečo to neguje, prečo rozpráva, že on tam nepôjde, tak nech babi, mal som teba poslať s krávou. U nás normálne je bežné, že ženy v 9. mesiaci idú a kopú na roli a robia všetko ako to asi len v mestách v Bratislave tie dievčatá, čo otehotnejú, tak ležia na gauči takto a oddychujú. Určite si myslím, že práca, ktorú som doteraz nejakú vytvoril, má nejakú hodnotu, lebo som aj dosť toho veľa porobil, aj urobil. Že ja som sa raz rozprávala s Jakubom, ale nie, že by som išla kričať na neho, alebo čo. Hovorím, keď budú na teba nervózni, že ty nevstávaš, alebo čo, no tak oni sa zhrknú proti tebe a budeš mať tu problém. Že proste nepomáhaš a na druhý deň zase spal. Keď každý stáva ináč, potom už nejaká robota je urobená, lebo toto som hovoril aj Jakubovi minule. On, že ja nemám problém, že ja si pospím a ja si tú svoju robotu potom urobím, aj keď stanem neskôr. A on vstal o 3:00 a že a čo treba robiť a nakoniec každý urobil, dajme tomu 3 roboty a on robil len jednu. A on bol spokojný, že on si tú jednu robotu urobil, ale už nevidel to, že ďalší členovia tejto farmy odrobili každý minimálne 3. Tiež nemôže ako dospelý proste čakať, že druhý dospelý mu bude hovoriť to musíš teraz a to musíš a tam, ale úplne ich chápem a preto ja na nikoho nepoviem ani jedno zlé slovo, lebo som si tým prešla a viem, jak to niekoľko rokov trvá.